Vítajte, toto je taký krátky short, prvý short na tomto kanáli. Takže tu si môžete všimnúť všetky moje brainroty, ktoré mám. Ak by ste mali záujem, no tak môžete si ich kúpiť na mojom Discord serveri, ktorý urobím ďalšie video na mojom kanáli YouTubeovom. Takže kto by mal záujem, tu máte Steel Brainrot. Ešte vám ukážem o 5 sekundiek Grow Garden. Tak 3, 2, 1. Takže vítajte. Tu je môj Grow Garden, už som všetko spredal, zairolo skoro. Mám Windy T-Rex, Golden Goose, čo som ja hečnul, Shiny Bloodawol, ešte jednu Bloodawol mám v inventári, Radiant Lemon Lion, Dilophosaurus a Red Fox. Takže kto má záujem, nech povie. A ešte vám ukážem pecko, kto by chcel. Takže 3, 2, 1. Takže tuto je všetko, čo mám pecko. Takže kto by mal záujem, tuto si môžete pozrieť. Jak som hovoril, môžete sa pozrieť do toho, jak sa volá Discord serveru, ktorý dám na ďalšie video, čo bude asi tak zajtra. Takže kto by mal záujem, nech píšte do komentárov. Takže rád som vás poznával. Čaute!